Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes si spolu rozbalíme tieto Num Nums, malé, krásne, voňajúce kawaii tváričky. Sú to malé postavičky, ktoré voňajú ako ovocie alebo iné potraviny. Ako vidíte, je ich tu veľa. Niektoré sú tie Nums a niektoré Nums. Pozrieme si to podrobnejšie spoločne o chvíľu, čo tam vlastne máme. No a je ich tam veľa. Buď sú tu tieto takéto vonkajšie, alebo potom ešte také vnútri, čo sú zasunuté. To sú tieto, guma. Toto by mala byť pečiatka. A čo bude toto? Možno nejaký balzam na pery? Tieto Num Nums mávajú rôzne funkcie, existujú rôzne variácie. Videla som už tiež také, ktorom bol tento lesk na pery. No a tu vidíme aj ďalšie funkcie. Spolu si to pozrieme a tu by mala byť ešte jedna skrytá Num Num postavička. Nejaká tajná, uvidíme, keď to rozbalíme. Píše sa tu, že celkovo ich je 13 a sú zo série číslo 3. Volá sa to Lunchbox. Je to takéto krabičke v kufríku. Dá sa to aj prenášať teda. A sú tam teda malé pochuťky, ktoré si pozrieme. Nejaké hrozno, čerešne, čo to tu máme, malinu, banán, nejaké pomaranče, lízatko. A tu máme nejaký, tu je že donát, tu je nejaký javorový donát. Tak to je zaujímavé. Otočíme si to a tu môžete vidieť, ako vyzerajú rozličné série, rôzne lunchboxy. My máme číslo 1, sú tu názvy všetkých Num Numov. No a potom ešte existuje číslo 2, to sú iné veci, nejaké marshmallow, ananás. No a v každom je vždy jedna tajná Num Num potravina, alebo teda panáčik. A tu vidím nejaké ďalšie cukričky. Toto sú donaty. Toto sú čerstvé ovocia. A toto sú marshmallow Num Numy. No, vyzerá to zaujímavo, veselo a farebne. Poďme si to otvoriť. Nebudeme teda otáľať. A je to celé prelepené. Dá sa to ľahučko otvoriť ako kufrík. A praktické je, že to viete znovu vložiť dovnútra a použiť, takto si to odniesť niekam v kufríku. Ako vidíte, sú tu malé dieročky, takže to môžete vyskúšať ovoňať. A cítiť to naozaj? Môžete tam vložiť nos a zacítiť, ktoré ako vonia. Vyberiem si to takto celé a ideme to kompletne poovoniavať. Pozrieme sa, čo to tu máme. Toto si dáme dozadu. Ako prvá je tu kukurica. Kerry corn, také má meno. Taká mekučka, akoby čiapočka, pekná tvárička, kvietok. Taký kúsok kukurice. A vonia, neviem isto povedať, či je to kukurica, ale vonia príjemne. Budeme pokračovať. Brooklyn Bloom, to by mala byť čučorietka. Vyzerá krásne, podobá sa na nejakého macika. A tu má niečo. Neviem, či to má byť ako kostrnka nejaká, alebo stopka z čučorietky, ovonia. Toto sa trošku podobá, myslím. Ďalšie, šerien. A tu má niečo odrezané, alebo odjedené z uška. Niekomu asi príliš voniala. Takže malá tortička.
nejaká čeršňová šmúrka. Ovoniame. To by, myslím, že mohla byť čerešňa. Ďalej tu máme hrozno. Vyzerá to ako chlapček. Volá sa Viktor. A rozhodne sa teda podoba na strapec hrozna. Pekná tvárička. Wow, tak toto je silná vôňa. Taká tá typická umelá vôňa hrozna. Fakt silná. Poďme na ďalší. A čo je toto? Nana. Tá má rada objatia. Píše sa tu hug me. So sweet. Krásna sladučka. A tu má srdiečka. Aj okolo oka má srdiečko. No, myslím, že necítim banán teda. Je to také sladučké, ale nepovedala by som, že je to banán. Čo je tu ďalej? Whiteberry? Tak nejako sa volá. Asi tento klobúčik biely. Topping alebo šláčka je na vrchu. Nemá ústa, iba oči. A viacere z nich nemajú ústočka. Iba niektoré majú. Tá vonia naozaj krásne, chutne. Asi nie ako nejaká lesná malina, ale ako niečo sladké. Pokračujem týmto. To je aksi iné. To je pomaranč. Tu bude tento Oscar Orange. Tu hore mal ten otvor. Takže nedá sa postaviť na niečo navrch, ale hore je otvor, niečo tam sa dá možno dať, naplniť. A ten vonia naozaj trošku po pomerančoch. Ďalej tu máme peppermint, tak sa volá, píše sa tu cukrové lízatko. Vyzerá krásne. A tie uška má také nejaké, vyzerá ako z papiera poskladané. Tak toto. To vonia naozaj dobre. A toto? Čo to tu mám? Maple sugars. Takže toto je ten s tým listom javorovým. Možno akože je poliatý javorovým sirupom. Neviem povedať, čo by to mohlo byť. Trošku mi to pripomína karamel. Sladká, krásna vôňa. No a toto sme rozbalili. Teraz tu ostávajú tieto. To sa dá takto pekne spojiť. A vzniklo nám takéto zvieratko na gumovanie. Veľmi praktické. No a toto nám noms. No ja by som povedala, že by to mohol byť nejaký balzam na pery. Idem zobrať nožnice, lebo to nejde. Aha, to je úplne hebučké tu hore, mekučké. To vyzerá teda, že to bude nejaká broskyňa. A keď to otvoríme, ha, to je pečiatka. Takže nie je to balzam na pery. Neuhádla som. Pečiatka s nápisom na mnom a takouto broskyňou. Veľmi krásne a praktické. Môžete to takto zabaliť a vezmete so sebou. A takto sa to dá prikryť, tieto num-num kryty, možno na to nasadiť. A rôzne kombinovať. Takže nové vône
a nové vzhľady týchto kawaii tváričiek. Sedia takto všetky. Tak tie nom pasujú do týchto nums. To sú tie kryty a nums sú tieto maličké, ktoré dávame dovnútra. Takže rozbalila som už skoro všetko, ostalo ešte toto malé prekvapenie. Je to takýto malý pohárik. Teda taký jogurtík. Dúfam, že to takto odtiahnem, áno. Tu je vrecúško. No a cítim, že je to mäkké. Píše sa tu num-nums opäť, takže to bude asi num, lebo to vyzerá ako veľké. A už to vidím. Je to tekvička. Krásna, malá tekvička, rozkošná. Neviem, asi to nevonia ako tekvica, ale je to veľmi pekné. Á, tu sa to píše. Ktorý to je? Á, tak to Paula Pumpkin. Takže toto je ďalší nám, teda. Táto vrchná časť. Tieto sú mekúčké, gumové a tieto noms, ktoré je toto vnútra, pečiatka alebo guma na gumovanie, tie sú takéto tvrdé. Tieto num, noms, kombinácie sú veľmi zaujímavé. Niekedy sa to dá otvoriť a býva tam teda napríklad ten lesk na pery. Niekedy si to určite rozbalíme a ukážeme. Tak tu si ich tu poukladám. Môžete písať do komentárov, ktorý je váš obľúbený, ktorý sa vám najviac páči, alebo ktorý by ste radi ovoniali. Neviem, či to poznáte, či niečo takéto doma máte. No ale mne sa tieto nám veľmi páči, je to zábava nielen ich rozbaľovať, ale aj ovoniavať. Asi toto bude môj favorit, táto nana banánova. A ešte sa mi páči veľmi toto peppermintové lízatko, ktoré naozaj krásne mentolovo vonia a vyzerá tiež rozkošne. No a okrem toho praktická guma a pečiatka. Tá sa mi veľmi páči, viac ako tá guma, pretože takýto hebučka, tá pečiatka. No dole to otvoríte a máte pri sebe pečiatku. Takže napíšte dole do komentárov svoje názory. Ja to celé teraz vložím naspäť do tohto úžasného kufrika a niekam to budem môcť zobrať na cesty. Takže píšte, som zvedavá, čo vám napadá k týmto num-numom, či sa vám páčia. No a ak máte chuť, pridajte palček hore, popozerajte si ďalšie videá a nezabudnite tiež na odber kanálu. Uvidíme sa zase na budúce. Majte sa, ahoj!